reveť. A poďte. Hoď, tempo! Sme výcviková škola pre vodiace a asistenčné psy. Našou náplňou je pripravovať pre klientov, ktorí to potrebuje, vodiacich psíkov, ktorí sú pre nevidiacich a asistenčných psíkov, pre ľudí, ktorí majú iné zdravotné postihnutia, buď telesné alebo psychické. Poď vpred. A nechaj sa manévrovať. Ide o to, že tyflokinológia je úplne iný typ kinológie ako tá bežná kinológia, športová, záchranárska. Tam sa jedná hlavne naozaj o tú komunikáciu a spoluprácu s tým psom. Ten pes sa musí naučiť samostatne pracovať a rozmýšľať. Nie len nejaké plniť tie povely a učiť sa sucho nejaké cviky. Tento projekt vlastne sa týka celoživotného vzdelávania pre našich vychovávateľov a ľudí, ktorí by chceli ďalej s nami spolupracovať. A bol zameraný na to, aby sme získali viacej ľudí, ktorými môžeme my spolupracovať. V tom prvom roku, od toho 6. týždňa po 14. mesiac, sú tieto psíky v dobrovoľníckych rodinách. My s týmito ľuďmi pracujeme, my učíme ľudí, ako pracovať s tými psíkmi a oni potom doma s tými psíkmi teda pracujú to, čo ich my naučíme. Priniesol mi Gaso takú slobodu do života. Napríklad, keď sme išli cez cestu a keby idem sám, tak by som skončil pod kolesami auta a to by sa mi stalo nieraz, takže sa tam už vytvorí také priateľské, kamarátske puto a mať takého parťaka, ktorý vám nikdy nepovie nie a veľmi pekne sa o nás nevidiacich tie psyky starajú a nám pomáhajú a sa z toho veľmi tešia, tak to by som doprial každému zažiť taký pocit ísť po ulici a si vykračovať smelo s vedomím, že sa mi nič nestane. Máte veľa priateľov, veľa, hej, ale jediný priateľ vám nikdy nepovie nie a to je on. To je štvornohý priateľ. Nevidiaci sa musí o toho psíka postarať, čiže vlastne dáva mu svoju pozornosť, svoju lásku tomu psovi, ale ten pes to vráti oveľa viacnásobne naspäť, pretože nikdy vám nepovie nie. A videla som v tom také naplnenie, že môžem pomôcť aj ľuďom a vlastne budem pracovať s tými psami, čo som vlastne stále chcela. Je to veľmi dobré aj nielen mať tú teóriu o tom psíkovi, ale je to dôležité vlastne aj v praxi. Ten e-learning, tá socializácia výchova psov ma posúva ďalej a je to možnosť sa rozhodnúť, či chcem pokračovať ďalej v trénerstve vo výchove a že či na to vlastne mám. Toto je tá pomoc, ktorú my dostávame od tých dobrovoľníkov, čiže my ten prvý rok ich učíme, tých ľudí, ako pracovať s tými psíkmi. To bol vlastne ten prvý modul, ktorý bol zameraný v rámci tohto celoživotného vzdelávania. A zároveň bol zameraný aj pre ľudí, ktorí by neskôr chceli pracovať ako tréneri, ktorí by sa chceli posunúť nejakým s tým smerom ďalej. Výsledky toho sú, že naozaj psíkovia z výchovy nám prichádzajú oveľa lepšie pripravení k nám do výcviku. Takže je to vidieť, že tí psi sa už správajú úplne ináč, ako sme to mali pred týmto projektom.